Človek, ktorý nepozná svoju históriu, dovolím si tvrdiť, že nepozná ani seba. Tí, ktorí ste tu, určite ste počuli o hrobe Baníka. Naši chlapci z Gelnických lesov, ktorí dennodenne sa pohybujú v katastri mesta Gelnica, nachádzajú rôzne už zaniknuté pamiatky. My sme sa tak rozhodli, že vlastným pričinením, nejako svojpomocne, tieto pamiatky sa budeme snažiť udržiavať v stave, aby pripomínali zašlú minulosť a dokazovali ľuďom, že fungovalo to pred niekoľkými desiatkami, stovkami rokov. Jedno miesto z takýchto pamätných miest je aj hrob Baníka v lokalite Vangord. Má svoju históriu, je o ňom popísané v knihe o Gelnici a my sme sa rozhodli, že teda obnovíme tento hrob, ktorý má zaujímavú históriu a verím, že všetci tí, ktorí budú po nás, tiež budú pristupovať k takýmto, ja to nazvem, pamiatkám, kultúrnym pamiatkám s citom a so srdcom, pretože, ako som pred chvíľou hovoril aj tu mojim kolegom, teraz sa tu všetci poznáme. Pýtať sa budú o 100 rokov, o 150 rokov, čo to bolo, kto to bol. Keď to zanikne, je to veľká škoda. Dovolte mi, aby som odovzdal slovo pánu inžinierovi architektovi Igorovi Finovi. Vlastne, kde sa nachádzame, takže ako pán inžinier Nemček povedal, nachádzame sa na mieste zvanom Vangord. Je to jedno z mála miest, ktoré si zachoval tento svoj pôvodný, môžeme povedať, ten gründlerský tvar. Nebol poslovenčený ako niektoré ďalšie a vlastne nachádzame sa na mieste, kde bola vytvorená náhrobná mohyla pre pozostatky nájdeného, zasypaného, neznámeho baníka. A tým pádom je to vlastne kvázi aj taký symbolický hrob, symbol toho, že ľudia tu v tých horách pracovali. Ten pozdrav zdar Boh vlastne práve svedčí o tom, že on nikdy nevedel, či sa vráti na konci šichty naspäť von, proste, či neostane v tej štôlni na veky. A toto je jeden z tých, ktorého našli po tomto nešťastí a podľa všetkého vlastne ho tu takto symbolicky pochovali, keďže sami ani nevedeli, kto to presne je. Z listiny, ktorá bola spísaná v 37. roku, keď vlastne bol prvýkrát rekonštruovaný tento hrob, tak sa dozvedáme to, že vlastne ten baník by mal pochádzať vlastne z dôb Márie Terezie z druhej polovice 18. storočia a mal zahynúť pri závale novootvorenej štôlne alebo šachty. Predpokladáme, vlastne dá sa predpokladať, že bol nájdený neskôr a boli to už iba naozaj telesné pozostatky, ktoré tu baníci vlastne zložili a vytvorili kvázi takú náhrobnú mohylu navršením skál a vlastne vznikol taký páhorok. Tento páhorok vlastne za celý ten čas do 37. roku tu nechybne stál hrobu. Konkrétne túto celú akciu inicioval pán Ernest Sauer, vtedy 19-ročný mladík, a prizval si ďalších ľudí z Mária Huty, ktorí veľmi radi prišli a vlastne celú túto vec zrealizovali. V auguste 37. roku bola slávnostná akcia, pietná akcia, kde vlastne vysvecovali tento hrob, keďže vlastne sú naozaj pochované tie telesné pozostatky. Myslím, že počasie dobre vie, čo robíme, lebo vtedy pršalo ešte horšie ako teraz a zmokli kompletne všetci. Myslím si, že toto miesto, kde stojíme, nie je náhodne vybrané vlastne kvázi ten chrbát, ktorý oddeluje Gelnicu od Helcmanoviec a vlastne vyráža voči Prákovciam, je práve túto sedlo, kde sa stretávajú všetky tie cesty smerom do Gelnice, na Krompasský vrch, do Helcmanoviec. Takže si myslím, že je to miesto, ktoré vtedy pre tých ľudí bolo dosť významné. Chodili tu denne do práce a večer sa vracali zo šicht domov. Preto ho tu nechali a preto ho tu pochovali ako symbol všetkých tých, ktorí
ktorí takto nájsť a zachrániť vlastne nevedeli po tých nešťastiach. A nech zveľaďuje a upevňuje našu nábožnosť, aby sme kráčali v tomto živote bez úhony a šťastlivo dosiahli večný život skrze Krista, nášho Pána. Poďme sa spoločne pomodliť modlitbu Pána. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Pretože vďaka Marianovi Macejkovi a jeho pracovnej skupine toto dielo je v takomto stave, akom je. A musím povedať, že som pyšný na to, že to takto chlapci urobili s jeho pričinením, nielen jeho prácou, ale zastrešuje celý tento pracovný kolektív. Marian, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem.